Epidemiologická situácia na Slovensku sa v aktuálnych dňoch stále zlepšuje a celá krajina sa nachádza v nižšom 3. stupni varovania. Takto vyzerá prehľad uvoľňovania opatrení. Povolený je pobyt v prírode už aj mimo okresu. Otvorené sú všetky obchody a služby s podmienkou 15 metrov štvorcových na jednu osobu. Hotely môžu príjmať hosti s podmienkou maximálne dvoch ľudí na izbe, ktorí nežijú v spoločnej domácnosti. Reštaurácie zatiaľ ubytovaným nie sú k dispozícii. Obnovené sú aj bohoslužby v kostoloch s podmienkou jednej osoby na 15 metrov štvorcových. Home office je v aktuálnych dňoch už iba odporúčaný. Svoje brány mohli otvoriť už aj múzea, zoo a botanické záhrady, takisto s podmienkou jednej osoby na 15 metrov štvorcových. Otvorené sú už aj knižnice, kde je povolené spoločné čítanie do účasti šiestich osôb. Povolené je aj športovanie v exteriéri a otvorené sú už aj bazény. Zmeny nastali aj v nosení rúšok. Od pondelka 19. apríla už nie je povinné ich nosenie v exteriéri, ak sú osoby, ktoré nežijú v spoločnej domácnosti, vzdialené od seba viac ako 5 metrov. Takisto nebudú povinné respirátory v školách, bude stačiť rúško. Od pondelka 26. apríla sa otvorili už aj terasy reštaurácií a kaviarní a svoje prevádzky obnovili už aj Fitness centra. Ďalšie zmeny nastali od pondelka 3. mája. V našom okrese sa vrátili do lavíc všetci žiaci základných škôl. V okrese Nové mesto nad Vahom takisto od tohto dňa už nie je povinné preukazovať sa negatívnym testom. Od 9. mája sú zrušené aj vyhradené hodiny pre dôchodcov v obchodoch. Ak sa bude situácia aj naďalej zlepšovať, malo by nás čakať v najbližších dňoch aj ďalšie uvoľňovanie opatrení. Tavi Cvitač, Televízia Pohoda.